Ak si to nový, alebo ešte stále nemáš odber, tak ho tam pacni, pretože čoskoro sme na 100 000, už nám chýba už iba okolo 7 000 odberov. Budem extrémne rád. A samozrejme, čekni si nový merch, ktorý máš v popise a zapoj sa do OK gangu. Iba najväčší frajeri nosia tento merch. Poďme na videjko. Squid Game. Je to aktuálne seriál, ktorý normálne, že búra celý svet, jak takisto ako aj La Casa de Papel, dosť podobný, aj možno výzorovo, teda aspoň tými kostýmmi. Tento seriál dokonca búra aj celý TikTok. A celý TikTok sa úplne zbláznil z receptu, ktorý sa volá Sugar Honeycomb. Je to v podstate koláči, ktorý tam museli proste vyrezávať a kto ho vyrezal, tak prežil a komu sa to nejakým spôsobom rozbilo alebo niečo, tak ho vlastne rovno zabili, ho popravili. No. Tento seriál je extrémne divný, až tak je strašne zaujímavý a podľa mňa je dosť veľa ľudí, ktorým sa to nepáči a je strašne veľa ľudí, ktorým sa to páči. Takže my si dneska podľa TikTok lifehacku, ktorého som teda videl na TikToku, spravíme takýto Sugar Honeycomb koláčik. Takže myslím, že môžeme zrovna na to. By the way, nezabudnite čeknúť merch, OK, merch. Ja som na ten merch extrémne hrdý. Takže ak chceš patriť do OK gangu, tak si ho bež kúpiť. Tento recept je poriadne jednoduchý. Takže ako prvé vlastne si musíme zobrať nejakú tú misku. Zoberiem si túto misku. Do tejto misky musíme pacnúť 3 tablespoon takéhoto sugaru. Čiže klasický biely cukor. Vyberiem si lyžičku. Pacneme tam 3 lyžičky. 1, 2, 3. A v podstate z tohto si musíme vyrobiť karamel. Ja neznášam robiť karamel takto z cukru, mne to furt proste zhorí, furt sa mi to pokazí a neviem prečo, čo to robím zle, takže pevne verím, že toto mi vyjde, pretože to je extrémne jednoduchý recept a ak toto pokazím, tak som fakt manták. Poďme na to. Takže zoberieme sa našu misku a pacneme ju na šporák. Bam. Musíme to teda zohriať dovtedy, dokým proste to nebude úplne tekuté, nebude z toho totálny karamel a potom vám poviem ďalej. Takže ja to zapnem a musíme to teda poriadne roztopiť. Ja to dám trošku najmenej. OK, teraz keď to máme takto roztopené, že to je také tekuté, tak do toho hodíme taký dobrý pinč kypriaceho prášku, alebo teda baking soda. Čiže takto si to otvorím, chytím si normálne do prstov poriadne a pasneme to tam. Teraz to rozmiešame. Takže poriadne. Teraz to vylejeme na papier na pečenie. Spravíme z toho nejaký krúh aspoň trošku. Môžeme nejakým takouto somarinou. Ono sa tam trošku prilepí, ale to by sa nemalo vadiť. Vznikol nám z toho taký trošičku škaredý kruh, lebo sa mi to tam prilepilo, ale to vôbec nevadí. Teraz, kým to ešte také teplé, tak si musíme zobrať nejakú formičku a spraviť do toho proste nejaký obrys. Čiže dajme tomu, že nejak takto. Tak. Ten kruh som totálne pokazil, ale to vôbec nevadí. To najlepšie na ten kruh je niečo plechové. Alebo to nehajte iba tak roztiec, nech sa to proste roztečí a nejako sa to vytvaruje samé. Ale aj takto si myslím, že to je celkom fajn, aj keď to nie je úplne také rovnomerne, ale myslím, že to je tak v pohode. Dobre, teraz sa nám v podstate spravila aj naše srdiečko do toho. Vyzerá to naozaj pekne. Takže ja si myslím, že to vyzerá naozaj solid. Teraz to celé necháme v podstate normálne iba stuhu, nech to stuhne, nech to je proste tvrdé, nech to je poriadna kukiska, alebo jak to nazvať. Potom to môžeme dať do Squid Game a skúšať, že kto to vyreže a kto to nevyreže. Takže hneď ako to vlastne teraz tvrdne, tak to skúsim a ja sám vyrezať, že za ako rýchlo sa mi to podarilo vyrezať. Sice to bude trošku menej stresujúce, lebo mi nepôjde o život, ale bude to aj tak celkom dobrá skúška, som fakt zvedavý, že ak sa mi to podarí. A či vôbec? Ja mám náš honey cake hotový, vyzerá to nejako takto, čekujte na to.
Vyzerá to naozaj pekne, škoda toho Crew, že sa mi to nepodarilo. Ani druhýkrát sa mi to nepodarilo, keď som dával na to akože dva tie papiere. Musel by som to tam nehať dlhšie a niekto stihne vychladnúť, ale potom by som tam nemohol spraviť ten vzor. Takže ideálne to roztlačiť proste nejakým železom, aj keď si myslím, že tam by sa to malo prilepiť, ale v TikTok live to robili tiež železom, takže neviem teda. Myslím si, že v Squid Game mali na to tuším, že nejakú pol hodinu. Ja, takže ja to mám teda hotové a musím povedať, že je to naozaj veľmi krehké. Fakt to je také krehučké, že sa bojím každú chvíľu, že sa to proste rozbije alebo zlomí alebo niečo. Ja to teraz sa pokúsim proste vyrezať odtiaľ. Som zvedavý, jak sa mi to... Čo to bolo, ty kokos? Squid Game na to mali pol hodinu. Ja na to budem mať teda 15 minút nejakých, takže ja si teraz idem stopnúť 15 minút, lebo nemám viac času momentálne. Start 15 minút a teraz to idem sa pokúsiť vyrezať. Mám tu aj ihlu, look at this, takúto fajnovú. Pravdepodobne to bude zostrihané proste, lebo to zostrihané bude, nebudeme to sa aj 15 minút. Dobre, takže poďme na to. Som zvedavý, či sa mi to podarí. Budem používať potom aj zapalovač. Ja keby to mám robiť, tak to robím takto, že to proste dierkujem. Ale najľahšie to teraz zrovna nie je, ešte keď ste pod stresom. Ty kokos, no nie je to ľahké. Oh, nie! Prosím! Tak to si robí, no asi by som práve teraz umrel. To sa mi nemohlo stať. Ja by som proste rovno umrel. Ja som sa zlakol, že proste sa mi to zlomilo, ale zlomilo sa mi to správne, lebo proste toto sa mi tu pekne odlomilo akurát úplne, ale mi sa to proste prilepilo na prst, lebo sa to strašne tak lepí na prsty a hneď sa mi to proste potom zlomilo cez srdiečko, takže neprešli ani 3 minúty, alebo koľko, čekujte, to je 12.20, ešte mám času. Mne sa to proste zlomilo. Príliš som to hrotil podľa mňa, no ďalšie už teda nemám a ja som chcel hlavne skúsiť, že či by to išlo lepšie s týmto zapalovačom, jak to robili tiež. Takže aspoň tento kúsok, ktorý tu mám, tento zapalovačom teraz chcem zistiť, že či by to išlo proste trošku lepšie. Tak a skúsim to teraz takto. O, ty kokos, to je normálne horúce. Jau, tá ihla je strašne horúca. Yes, dobre, toto som fajnovo odrezal úplne pekne, aj keď nebolo to veľmi ťažké nejako. A ešte mi tu ostal tento kúsok. Nice. Akože reálne, keby sa mi hento nezlomí, tak proste mám srdiečko hotové. Oh, Jesus, tak ja by som fakt zomrel. Napíšte jedno F-ko pre Askolu. Sa pýtate, že ako to chutí? Chutí to ako zhorený karamel trošku. Trošku mi to asi zhorelo. Plus taký nádych trošku perníku alebo také niečo. Veľmi chutné to teda ale nie je. Určite mi napíšte do komentárov, či pozeráte Squid Game alebo nie. Som fakt zvedal, že koľko ľudí to pozerá, či veľa alebo málo. Nezabudnite pozrieť merch v popise. Kúpom merchu podporíte tento kanál, aby som mohol tvoriť ešte lepší content, jak tvorím niekedy občas. No a to je vlastne všetko, tak sa teda majte. Jo, a čaute, peace.